Ďakujem párom. Ja si také správne finále v tanečnom športe predstavujem, že vie to na parkete, ale vie to aj v publiku. Zatiaľ to vedie v publiku chýba. Pravé krídlo Rienka, ľavé krídlo Asfaltu na zachráňuje čest publiku. Ešte že vás tu mám. Vy ste všetko vás počujeme, lepšie to bude asi stejné. Takže teraz zahájime súťaž. Tanečníci, po svojom dotancovaní zhodnotíte, ktorá strana publika vás povzbudovala a tlieskala vám najlepšie. Súhlasíte? Každému je to jedno. Tancujte si. Čau, čau.